Carlos Vémola reaguje na KO od Piráta. Jestli tu svoju reputáciu a kariéru si nejak zachrániť, to s tým musím udelať to, že v červnu vyhrajú. Pirát ukázal, že knockout rozhodne nebol žiadny lucky punch a čo na zápas a ukončenie hovorí Attila Vek. Pozrieme sa aj na reakcie Patrika Kincla či Vlasta Čepa a Conor McGregor ohlásil dátum návratu aj meno súpera a pozor, vraj ide do 8-4. Moje meno je Adrian Mečiar a sledujete novoročnú 189. epizódu magazínu Týždeň v klietke. Prajem vám všetko dobré do nového roka a rovnako sa vám chcem na začiatku poďakovať za vašu podporu a aj za to, že sme ešte pred koncom roka prekonali spoločne hranicu 40 000 odberateľov, za čo vám patrí naozaj veľká vďaka. Poďme teraz na posledné výsledky toho predošlého roka 2023. Japonský Rizin na prelome rokov opäť usporiadal svoj turnaj, kde Kyoji Horiguchi vyhral opasok mužej váhy a nielen to, následne požiadal svoju partnerku o ruku a zaradil sa k zápasníkom, ktorí sa v ringu úspešne zasnúbili. Titul bantamovej divízie si zas z tohto podujatia odnáša Kai Asakura. Jedným z koncoročných turnajov u nás bola už tradične Lucerna, kde v hlavných zápasoch uspeli Vašek Sivák, Klára Strnadová a aj legendárny Tomáš Hron, ktorý si pripísal víťazstvo číslo 100. V Bratislave to bolo boxerské podujatie Patron Boxing, kde výhry zaznamenali aj popredné mená domáceho boxu William Tanko a Vasil Ducár. Najväčšiu sledovanosť ale mal Octagon 51, ktorý sa konal vo O2 aréne. Ak ešte nepoznáte výsledky všetkých zápasov, krátko po turnaji som nahrával výsledkový súhrn, takže výsledky teraz vynecháme a v tejto novoročnej epizóde prejdeme rovno na reakcie. A iba pripomínam, že aj tento diel je ako zvyčajne rozdelený na kapitoly a môžete prípadne preskočiť na to, čo vás zaujíma najviac. Víťazom projektu Tipsport Game Changer sa stal Bojan Veličkovič, ktorý si zároveň získal sympatie fanúšikov svojim ľudským prístupom. A Bojan má naozaj silný príbeh, na ktorý sa pozrieme v nových faktoch. Vlasto Čepo aj po prehre opäť ukázal svoj charakter a jednak najskôr prišiel na tlačovku ešte predtým, ako odišiel na vyšetrenia do nemocnice a následne zanechal aj tento odkaz pre svojich fanúšikov. Tak blízko a predsa tak ďaleko. Toto je obrátená strana mince. Keď jedna strana je najšťastnejšia na svete, druhá bojuje o život a zdravie. Aj takéto môže byť MMA. Ďakujem Bohu za dobré srdce a odvahu, ktorú mi pridelil. Ďakujem za podporu, silu a energiu, ktorú ste mi dávali a dávate. Svojej žene, rodine, priateľom a tímu, ktorý so mnou odvádza každý deň robotu. Ľuďom, ktorí sa rozhodli ma podporiť v tomto šialenom športe. Nereagujem na správy, je ich milión, vnímam to a vážim si podporu. Dolámaný som celý, ale s tým sa musím popasovať sám. Bolesť je len slabosť, ktorá opúšťa svoje telo. Všetkým všetko dobré prajem v novom roku, hlavne veľa zdravia. Dočasným šampiónom strednej váhy sa tak stal Piotr Vavžiniak, ktorý získal právo vyzvať oficiálneho šampióna Patrika Kincla. A Kincl je v konečnom dôsledku rád za to, že ho vyzve práve Poliak, čo sám Patrik vysvetlil v rozhovore pre KO.cz. Keby som ja šiel s Vlastom a vyhral, tak si potom vypočujem hlasy, že to pre mňa bolo easy. U Vlasta som videl cestu, ako by som ho porazil. Poliaka beriem ako ťažšieho súpera. Je to väčšia výzva a druhá a asi aj zásadnejšia vec je, že s Vlastom som v pohode. Napíšeme si. Keď bol v Tajsku na kempe, tak sme si písali. Odísť tam na kemp je môj sen, tak som sa pýtal, aké to tam je, ale zase mám strach z infekcií a stafilokokov. Po mojom zranení sme si tiež písali. Musím povedať, že som sa hanbil mu napísať prvý. Prišlo mi to naprd, že som sa zranil a skazil mu zápas. On mi napísal prvý, prial mi skoré uzdravenie, pár správ sme si vymenili. Prial som mu výhru, pretože si došiel k tomu titulovému zápasu. Bola to zvláštna schizofrénia. Prajem mu na budúce výhru, aby sme sa spolu mohli stretnúť. Psychicky je teraz pre mňa lepšie, že vyhral Poliak, do zápasu s ním sa mi pôjde lepšie. Patrik Kincel ďalej prezradil aj to, že mu vyšli jeho tipy tiež na ďalšie výsledky Octagonu 51 a okrem tohto zápasu trafil ako víťazov tiež Veličkoviča a Piráta, ktorý knockoutoval Carlosa Vémolu. To je výsledok, o ktorom sa hovorí najviac. Pre Piráta je to najväčšie víťazstvo jeho kariéry, ktoré je po dvoch prehrách o to sladšie. Samozrejme, stále sa napriek tomu najdú aj ľudia, ktorí tvrdia, že išlo o povestný lucky punch, ale pre tých mal Pirát odkaz aj s videodôkazom. Na svoj Instagram pridal záber z prípravy, kde so svojím trénerom boxu Borisom Topčičom trénuje finálnu kombináciu, ktorou ukončil Carlosa a zdôraznil, že rozhodne nešlo o žiadnu náhodu alebo šťastie. Teraz vám ukážem, že to nebola len náhoda, čo sa stalo s Carlosom, že to bola
že to bola cieľená vec. Ukážem vám simuláciu z tréningu s Boriskom, jak sme to robili, kde Borisko vyhadzuje zadný úder, ja ho prebijam predným hákom a zatváram zadným krosom. Po porážke sa neschováva ani Carlos Vémola, ktorý po tvrdej prehre avizoval, že sa vyjadrí až na druhý deň a to aj urobil. Toto už je jeho pohľad na zápas. Nebudu vám teda říkať, že každá prohra vás posune k nejakému vyššímu cíli a tak dále, pretože tomu asi sám nevěřím. Ja už som nahoře byl a mne ta prohra už vôbec nikam neposune. Možná je proste akorát čas si uvedomiť, že vzhledem k mému věku a zdravotnímu stavu, že prostě ten čas nezastavíš, že nechávám mladý kluky, aby mě porazili, což by se kdysi dávno nikdy nestalo. Tím samozřejmě nechci upírat výkon Pirátovi. Ten se na rozdíl od jiných toho zápasu nelehk, tak si dal do hlavy, že mě v prvním kole nokautuje, až se mu to povedlo. Takže velká gratulace, respekt k tomu, že nastoupil a co předved. Pro mě to znamená asi jenom jedno, že takhle jsem se s Outvorenou rozloučit nechtěl. Jsem přes 30 let v kombatových sportech a určitě to nechci zakončit dvěma programa, protože bohužel si lidi pamatujou ne to, co jste dělali nebo dokázali, ale to, jak jste skončili. A skončit kariéru takhle dlouhou dvěma programa určitě nechci, takže to pro mě znamená, abych se ne zítra, ale už dneska někam zavřel a začal makat na přípravě na červen, kde budu mít svůj poslední zápas, protože čas běží, věk letí bohužel a ten rozhodně chci vyhrát. Takže jestli tu svoji reputaci a kariéru chci nějak zachránit, tak s tím musím udělat to, že v červnu vyhraju. Doufám, že se tam všichni vidíme. Děkuju všem, co jste mě Outvoreně fandili. Děkuju všem, co zůstáváte i přes tu prohru se mnou a mám půl roku na to, abych s tím něco udělal a zakončil kariéru se vstyčenou hlavou. Děkuju. Os. Carlosa Vémolu tak podľa všetkého čaká už len jeden posledný rozlúčkový zápas a to už oficiálne odveta storočia proti Attilovi Végovi. Attila v reakcii na tento zápas vyzdvihol prácu Piráta a jeho trénerského tímu. Takže veľmi veľa ľudí mi písa, že gratulujem mne, že ak som ho pripravil a takto. Takže aby ste boli v obraze, že vlastne pri tomto zápase, aj predtým, ja už mám toľko vecí na hlave a robotu, že naozaj nemám čas sa starať o chlapcov a vlastne takisto ani s Kajom, ani Čepom, ani s Pirátom som nebol pri príprave a vlastne oni majú svoj tím, ktorý je naozaj veľmi dobrý vyskladaný, hlavne hlavný tréner je tam Janko Hudák, ktorý vlastne celé to nastaví a potom okolo toho sú chlapci každý jeden iného lapéra, kondičného trénera takto, ale hlavne je tam Janko Hudák, ktorý zaslúži tú najväčšiu zásluhu a samostatne vlastne potom tí chlapci, keď urobia ten svoj športový výkon. Vlastne ja som len chlapcom nejako poradil, nejaké moje také, že čo by som robil, a mne u Piráta, že som mu poradil nejaké veci a to bolo celé, tak preto ste ma nevideli v rohu, lebo vlastne mohli ste tam ísť traja, a vlastne on má vyskladaný sen svoj tým, keby je o titulový zápas, tak som tam, takže nič není akože medzi nami. A takto videl Attila Vég samotné ukončenie. Pirát bol veľmi silný, naprataný a vlastne pripravený. Ja proste videl som ten prvý moment, keď sa spojili, že nevie ho dať dole, tak som vedel, že vlastne Pirát to má v rukách a tá prestrelka bola taká, že mohol aj Carlos trafiť, aj Pirát, ale vlastne Pirát je, môžem povedať, že skúsenejší striker, že proste vidí, že kam udiera, vie, že čo chce udrieť na oproti Carlosovi, proste, ktorý hádza tie háky hore-dole a naozaj, keď to padne, tak to musí byť Lucky Punch originálne, jak sme videli aj u Langra, ale to je reálna vec, lebo to nepotrebuje človek tam žiadnu taktiku, techniku, že proste z vrecka hádže tie háky bum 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 a trafí, ale to je zase šport, takže náhoda, nehodná je náhoda, ale tento zápas určite nebol, že náhoda, že hovorí, že náhodne ho trafil, no náhody existujú, ale aj neexistujú, lebo každá prehra, každý knockout, keď dostane, tak bude náhoda.
to je zase už len niečom inom. A dajte vedieť aj vy, čo hovoríte s odstupom pár dní na tieto výsledky z Oktagonu 51. Teraz si dajme aj ďalšie novinky a tentokrát tu máme iba správy z UFC, totiž Conor McGregor a jeho návrat, to je sága, ktorá sa rieši už 2,5 roka po jeho poslednom zápase a zranení. Spomínal sa už koniec minulého roka, potom UFC 300, aj keď to sa zdalo ako jasná logická záležitosť, napokon to zrejme bude inak a McGregor sa vráti až o 2 mesiace neskôr. Conor slúbil, že na nový rok oznámi svoj chystaný návrat aj s dátumom a menom súpera a vyslal do sveta toto video. Ladies and gentlemen, a happy new year to you all. I'd like to announce the return date for myself, the notorious Conor McGregor. The greatest comeback of all time will take place in Las Vegas for International Fight Week on June the 29th. And the opponent, Michael Chandler. And the weight, Mr. Chandler, 185 pounds. Zápas v 8-4, s tým sa asi úplne nerátalo, keďže McGregor kedysi bojoval v 6-6, potom v 70-ke a najvyššie mal zápas vo Veltri do 77 kg. Chandler sa ale zjavne nechce vzdať súboja s Conorom a okamžite zareagoval, že s váhou nemá žiadny problém, hoci takmer celú kariéru zápasí v 70-ke. Aj rešpektovaný reportér Ariel Helvány potvrdil túto verziu, ktorú predostrel Conor McGregor, ktorý ale údajne tlačil na promotérov ohľadom jubilejného UFC 300, no tam má organizácia zjavne iné plány. Veľké plány na tento rok má aj Leon Edwards a on dokonca hovorí o potenciálnom súboji na futbalovom štadióne v Anglicku. Šampión veltrovej divízie UFC bol hosťom na zápase svojej milovanej Aston Villa a tam povedal v rozhovore, že najskôr plánuje obhajovať opasok na UFC 300 a následne by si chcel dať v lete zápas v Birminghame práve na štadióne Villa Park. A to znova doplním informáciou, ktorú zdieľal Ariel Helvány. Vyzerá to tak, že Edwardsovým súperom na UFC 300 pravdepodobne bude Belal Muhammad. No ale medzi možnosťami bol tiež Šaukat Rachmonov, takže si počkajme na to, ako to už čoskoro zrejme oficiálne oznámi UFC a Dana White. Ďakujem vám ešte raz za podporu a teším sa na to, čo príde v nasledujúcich mesiacoch.